Začiatok letných prázdnin patrí každoročne k veľmi tragickému obdobiu. Často dochádza k vážnym úrazom pri kúpaní v riekach a rôznych jazerách a štrkoviskách. Zvlášť pri skokoch do vody vznikajú veľmi ťažké zranenia hlavy a chrbtice, ktoré si vyžiadajú invaliditu alebo aj život mladého človeka. Ak sa kúpete na takýchto miestach, nepreceňujte svoje sily. Neskáčte do vody, neplávajte ďaleko od brehu a sily si rozložte tak, aby ste sa vládali vrátiť naspäť. Želáme vám pokojné leto a bezpečné prázdniny.